Je tu ďalší diel série Rondogov quiz. Mám 5 životov, 2 nápovedy, žiadne platné ovplyvnenie. OK, môže mať každý tým pri stretnutí na ľade maximálne. Keď bereme aj brankára, tak 6. Ktorý je autorom z Pabla a Urvinka? Jozef Skupa. Koľko trojuholníkov vidíte? Jeden veľký. A v tom veľkom je takýto veľký. Takýto veľký, to sú 3, 4, 5, 6. Až celkovo 6 ich tam je. No to sa zopakuje aj tu, aj tu, aj tu. 6x4 je 24. Neviem, kde sa ten 5. vzal. 25. Hlavné mesto Nepálu je Katmandu. Labradorské more je medzi Kanadom a Grónskom. Dal by som aj. Olejom alebo avignonské slečny namaloval. Že by Picasso. V jednom príslovi sa hovorí pije ako dám. Odkiaľ sú české najznámejšie zavarané úhorky zo Znojma? Čo nepatrí do strunových nástrojov? Klarinet. V ktorom roku sa v Českej republike prvýkrát konal festival? To vymeníme otázku. Aký jazyk sa nevyvinul z latinčiny? Gréčtina. To nepatrí medzi gréckych bohov. Juno. Čo je to kalamajka? Halenka alebo hudobný nástroj alebo tanec. Kalamajka, dáme tanec. Kalamajka je tanec. Koľko je rozdielov? Ideme na motýla. Ten vyzerá byť rovnaký. Aj farba, aj všetkým. Tento druhý. Aj ten vyzerá byť rovnaký. Tu je iná farba. Teraz ako to brať? Že iný je vnútrajšok aj vonkajšok? Alebo... No ten vonkajšok možno. Tak dáme vnútrajšok, jedna chyba teda. Chlapec, ucho má rovnaké. Tričko, druhá vec. To mi znamená byť rovnaké. Tu chýba to modré, to je tretia vec. Toto je rovnaké, pozadie je rovnaké. Našiel som 3. Bolo ich 4. Ešte niečo som nenašiel. Aha, tu chýba tá bodka. Takže 4. V prvom roku vznikla Severoatlantická organizácia NATO. Dal by som 49. Toto by som mal získať. Koľko pár rovnaké rybičiek? Táto rybička s touto nie sú rovnaké. Táto s touto nie sú rovnaké. Táto s touto nie sú. Táto s touto nie sú. Táto s touto vyzerajú, že sú postrovnaké, takže 1. Táto s touto plutví rovnaké 2. Vyzerá to na 2. Nie. Ja, 1.
aj pri týchto rybičkách, tam sú ešte biele. Škoda, škoda. Takže do striebornej úrovne sa už nedostanem, to je vylúčené. Aká rieka preteká mestom Vyškov? Morava, Žeby. Cez Vyškov, Haná. Vyškov, Haná. Čo sa nedovážalo zo zámorských ciest v 15. storočí? Elektronika. Prvý cestopis oázy s názvom Milión napísal Marco Polo. Druhá svetová vojna začala 1. septembra 1939. Pamäťová karta sa nepredala 5 MB. Dáme, že správne je 5. A máme to. Životopis 5. Škoda tej nápovedy, no nápovedy ovplyvnenia 4-krát. Korutánsko je v Rakúsku, myslím. Doplňte číslo. 14, 16, 24. Nejako by to mohlo s tými farbami súvisieť. Dajme tomu, keď tam 16, tak to oranžové, že bude 4. 4 a 4 je 8, v tom pri 14 zostáva mi 6, tak modré by mohla byť 3. Vyskúšame, či to pasuje. Modré 3, to je dokopy 6, zostáva mi 6, zostáva mi 18 na zelenú. Takže zelená by mala byť 9. 9 x 2 je 18, plus 4 je 22, plus 3 je 25. Dobre som to urobil. Česká republika vstúpila do NATO v 2004. Nie. 1999. Život hneď aj fuč. Na akú horu vystúpil pravotec Čech Žip? Ako farbu má dres, ktorý nosí vedúci preteká žltý? Kde sa nachádza slavná Habermanova vila v Bludov? V ktorom roku vyhral český tým olympijské hry? 98. Vyhrali olympijské hry a 99. išli do NATO. 1492, to malo byť 15. storočie. Ktorý z komunistických útvarov neobsahuje 4 strany úvol? Doplňte číslo. 4, 3, 8, 2. To som na to neprišiel, čo to má byť. Či to nejako rastí, alebo čo. Tieto čísla budú niečím vynimočné, no ale čím. Štyri plus tri je 7 a 8 je 15. Že by to vynásobil tým číslom? 30 by to bola. 8, 8, 6, 14. Samozrejme, vždy to treba naskôr sčítať, ale tam som nič našiel ani v minulosti. 7, 8, 15, 17 by bol tento. Prvý štvorec tento 14, 18, 17, 18. A tu je nejaké dvojice, 17, 18. Toto je 10, 16. A 17, 18, 16. A tu je to zatiaľ 18. 12 a 4 je 16 a 2 je 18. Tam na 19, na 20. Tam by tam bol skok. 20. Takže by tam dal dvojka. 16, 18.
tam 20. 17, 18, 20. Elton John má titul Sir. Aká je rozloha Európy? Miliónoch kilometrov štvorcových. Netuším, ale keby som mal, tak by som mal 10,5. 8x8, 64. Deleno 4 to by šlo, 16 deleno 16, 81 deleno 9 je 9. Dobre, máme nápovedy. Kalamajka, to už bolo tanec. Ktorý herec zahral postavu Jaroslava Škytanca v seriáli Čes. Dáme vymeniť. Ako sa volá Oštep? Že by... Niečo mi hovorí Mielny. Yggdrasil. Nie. Gungnir. Je to kedy pištol. Oštep. Gungnir. Dobre. To si musím zapamätať. Čo bude na miesto otáznika? 1 minus 1. Možno, že prvé číslo na druhú, minus 1. Jedna na druhú, minus 1, 2 na druhú, minus 1, 3 na druhú, minus 1, 5 na druhú, minus 1, 24. Ktorý si to filmový natočil Miloš Forman? Vesničku na stredisko. Ako sa volá jeden z tradičných kubánskych koktejlov? Mojito. Jadro atómu tvoria protóny a neutróny. Názov politické strany TOP 09. Tradícia, zodpovednosť, prosperita. Hlavné mesto štátu Arkansas. Arkansas má hlavné mesto Little Rock. Little Rock, Arkansas. Tá politická strana neexistuje, či neexistovala? Ne. Ako sa volá séria filmov o robotoch? Transformers. Koľko pavúkov je na obrázku? Ideme naskôr na tých fialových. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať, jedenásť. Napočítal som jedenásť. Roztáčame rondogo. Nechám si to dlhšiu dobu. Zastavujeme. No, zastavilo to vlastne samé. Ktorý pohľad som nespovedal. Ideme naskôr na pazúry. Dvojka nám vypadá. Iba dvojka. Zobák. A jednotka ide fuč. A tu je nejaký zvláštny zobák, ktorý prvý dostal aj posledný traja. Teraz ideme čo? Na krídlo 2, 4, 6 tých výbežkov. 2, 4, 6. 5 je fuč, zostáva 4 a 6. A tu chýba ten bočný výbežok, takže 4. Kytice Karel Jaromír Erben. Hymna Morského kráľovstva. Krajina, nejaká dávam krajina. Ešte si to pozerám, som to vedel, Vandet. Čo mne preteká v Taliansku?
asi by som dal, že Arna. Nie, Ada alebo Tarna. Dáme, že Tarna. Tarn nie je v Taliansku. Kontrolný bod. To bude také, že tam treba ísť dvomi cestami. Aby sme dali peťku. Nie. Do šesky. Typ. Nemôžem prísť na to, čo tie symboly znamenajú. Ako znie názov hlavného mesta kanadskej provincie Nové Škótsko? Toto mi na mi niečo hovorí, tak dám to. Halifax, Nové Škótsko, dva životy. Pythagorová veta platí pre trojuholný pravouhlý. Čili akého štátu stál svojej dobe Fidel Castro, Kuba, kde sa nepoužíva helma, box, tenis. Čo necharakterizuje notu? Celá 8.20. Koľko zápalia treba premiesniť tak, aby nová rovnica bola tiež správna? 3 plus 3 je 6, takže toto by som zobral a dal to sem. 1. Koliesko je na smere. 2, 4. To je 1, 2, 3, 4. Sú opačne. Quick step je štýl tanca, by som povedal. Tu napísal román Ostrov doktora Moroa. To zložíme, čo bude Ačko, Bčko, tak to by to šlo. To Ečko by sa tam nedostala. Bčko. A len tak otočené Cčko, to sa mi nezdá. Ačko a Ečko sa len tak dá dať. A Bčko z boku, trojka. Dobre. Permafrost, väčšine zamrznutá pôda. Tréner víťazného hokejového mužstva, Linka. Ktorý obojživelník Slovenskej republiky. Nežije, Rosnica syna. S ktorým kontinentom je spojený pojem železná oponá. Na Európe bola železná oponá. Laurentium LR, Konštantinopol je dnes Istanbul, parovanie je pečeň, čo patrí miesto otáznik, keď to dáme na seba, budú dve zelené vedľa seba a potom už iba takéto rovnaké. Takže dve zelené a to končí modrou, takže toto nie. Dve zelené modré by šli. Potom je tam aj toto popasovalo. Ok, dáme to na to žltá. Asi dvojka. Dobre. Kde nehrala Taylorová? Nespavosť. Taylorová nehrala prázdniny v Ríme. Tam asi bola nejaká Talianka. Iveta Bartošová spievala so s Petrom Sepešim. Doplňte číslo 7x2 je 14, 7x2 je 14. Tak do Rúza 8x1 je 8, 4x2 je 8, 8.
ktorý biolog skúma podnené na reflexii Pavlov. Škoda, že je iba jeden život. Kniha Džungli, Kipling. Umbrella Rihanna. Umbrella Rihanna. Máme nápovedy. To mi nám mohlo pomôcť. Portugalská červenej a zelenej. Červená, zelená, tuším je. Alebo modrá maximálne by mohla byť. Prelomiť. Žiadne, takže nebude tam určite 5, 7 ani 8. To je isté. Jedno číslo je správne na správnom mieste. Špatnom, takže dvojka to nemôže byť. Takže dvojka vypadá. Môže tam byť už iba 9 alebo 1. Aj nie z týchto čo. Dvojka, 5, 4. Štvorka je na špatnom mieste. Takže môžeme vyskúšať, že dáme štvorku na konci a deviatka, že je tam správne. Keby to bolo tak, tak už nemôže ani jednotka niekde byť. Dve čísla sú správne. Štvorka to áno. A čo ešte? Trojka alebo šeska. Dajme tomu, že by tam bola trojka. 3, 9, 4, môže také niečo byť. To také niečo je. Jedno číslo je správne a na špatnom mieste. No, 3, 9, 4. A plus A sú 2A, 2A minus 2A to vypadne, takže minus A sa rovná 35. Takže vychádza z toho, že Ačko je minus 35. Toto vypadne minus 35. Vypadne minus 35 plus B. Bčko sa rovná 135. A ideme na Cčko. 135 plus 135, to je 270. 270 minus 70 je 200, keď to dáme na druhú stranu, to bude minus 50. Takže Cčko vyzerá, že bude minus 25. 7B deleno A. Takže 7 krát 135 deleno minus 35. Tam keď to pokrátime nejako, dostaneme v menovateľi minus 5, keď to vydelím, 135 deleno minus 5 to bude minus 27. Minus 27. Minus 27 plus C, to je minus 25, minus minus Ačko, minus, minus, dám plus, takže plus 35 a ešte plus C, C je minus 25. Takže keď dáme 13 dokopy, to je minus 50, minus 77 a plus 35, to je minus 32. Také nič tu nevidím. Dáme tomu, že som sa pomýlil, ale mám posledný život, tak musím dať toto. Odiesal som sa pomýlil, minus 42. Viem, že tam bude súčin, 24, 48. Teória relativity Einstein. Buddhizmus Buddha. Medzi štáty Beneluxu sa radia Luxembursko. Mohol byť sa radí. Nenapísal sluhu dvoch pánov. Stále s jedným životom prežívam. Giovanni Boccaccio bol prozaik žijúci. Vymeníme otázku. Čo bude na miesto otáznika? 2x2 sú 4, 8x posledné písmenka. 9x4 je 36. A
My potrebujeme sem dvakrát, čo mám na dvojku. 2x2 dva je 4, 2x3 je 6, 2x4 je 8, 2x6 je 12. Rastie to tam. O 23. O 23. O 30. Potom to rastie o 37. Vyzerá, že to po 7. Ak tam, áno, 44, 7 je 51, 144 plus 51 je 195. Je to také niečo? Je. Ktorý z pohľadov zhora zodpovedá? To je príliš. Dám na povedu, lebo je malo času. Dvojka alebo štvorka. Modré, červené tu je. Že by tá dvojka červené vyzerá to na dvojku, malo času, dobre, prežil som. Ktorí dvaja vtáčikovia sú rovnakí? CF, ideme pozerať. Cčko, Fko, chvost majú, vyzerá, že by aj mohli byť, nohy majú rovnaké, že by hneď CF. Toto vyzerá byť rovnaké, 4, aj to vyzerá, mne to vyzerá CF. Koľko bodiek budem, musím na miesto otáznika, 6, 6, 5, 5, 8, 8, to je jediné domino, čo viem, 7, aspoň si myslím, 1 plus 6 je 7. Teda čas obrázku chýba. Myslím, že toto F-ko. Tam sa to ešte rozšíri a potom dobre F-ko. Doplňte čísla. No. Asi to bude nejako rásť. 8, 10, 12. Takže 12. Prvý rad. Druhý rad. 17, 19 a 5, 24. Zatiaľ to vyzerá byť dvojnásobok. 22, 44, 48, áno, takže na rade je 96. Zatiaľ to je 21 a 48 je 69. 69 a potrebujem dvojnásobok, to je 96. Takže tam bude 27. Dobre. Ľahké úlohy, tak to nám prežijem. Martina Navratilová, tenistka. Snehulienka a 7 trpazlíkov. Aká rieka preteká obcov Hradec nad Moravici, Moravice. Hlavné mesto Belgická je Brusel. Tamagoči, zvieratko. Vreckové, elektronické. Dobre. S je juh z angličtiny. Kapibara. Hlodavec by som dal. Keď sa budeme pozerať. Takže tri kocky, jedna kocka. Jedna kocka, 3, 1, 1, takže tak, to je niečo taká medzera a na konci znova 3, takže 6. Slavná česká skupina, David Koller, Žebilucie. Prvý použiteľný telefón Bell. Nadanie Olympiáda 98. Prvá Československá republika 1918. Peskrát pes plus pes. Pes na druhu, peskrát pes plus 1. Keď sme dali za psa 3, 3 na druhu je 9 plus 3 je 12. Takže pes je trojka. Mačka
Dve mačky krát pes, čo je 3. Takže 6 mačiek vlastne nie. Áno, nie. Mačka krát pes, pes je 3. Takže máme rovnicu 3, m na druhú plus m sa rovná 14. Čo dosadiť za m, aby to vyšlo? Dajme tomu dvojku. 3 krát 6 je 12, takže mačka je 2. Pes 3, mačka 2. Mačka krát pes, to znamená 6 krát tiger plus tiger. 6 krát tiger plus tiger sa rovná 7. Takže tiger bude 1. 6 plus 1 je 7. Tiger 1. Ideme tu. Tiger 1 krát mačka, čo je 2. 1 krát 2 je 2. Ktorý din sa rozmaví na mieste otáznika? Úsmevy tu majú rovnaké, keby sme šli po srdcoch. Jedna čiarka pribudne úsmev. A čo pribudlo? Potom nič. Takže tie prvé dve takto nemenia tvár. Ani tu nezmení. Takže musí to byť úsmev a oko. Ačko vyraďujeme. Chýba toto, takže zostáva B, C a D. B, C a D. Nemení sa počet M-iek, to je všade rovnaké. Mení sa počet týchto 2, 4, 6, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, pribúda počet, takže musí tam byť 6. B, C, ktoré mi šlo BCD, 6, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 2, až Dčko vypadá, dostávajú tieto dvaja, čím sa lišia. Úsmev rovnaký, čím sa liší B a C, 2, 4, 6, 2, 4, 6. Tam nevidím. Mine to M-ko možno, že kde je. To sa zdá byť viacej vzadu, také menšie. Takže Bčko, že by. Dáme Bčko. Druhý prezident Československa, Beneš. Amonit. Možno, že skamenelý na skamenelý Mekíš. Deň žien, 8. marec. Čo patrí na miesto otáznika? To, keby som vedel poradiť písmen na ABCD. 8, 64, 14 a 8 je 22. Takže by bolo to 22. 8 a 6 je 14. Nie, 8 a 6 je 14, 20. Takže by bolo T 20. písmeno ABCD. Takže U by potom malo opera sa T 21. Je to tak, U je 21. O by malo byť potom 15. No a my tu máme čo? 18 plus 8 je 26. 26. písmeno, keď viem, že U je 21. Opera sa T U. U je 20, oprasu to U, V 22, dvojité V 23, X 24, Y 25, Z 26, X, Y, Z, Z by to malo byť. Ako sa volá látka v rastlinách, vďaka ktorej dochádza k fotosyntéze, chlorofil, tri sestry, Lowe-Fananenhagen. Prehožijem s tou jednou otázkou, Mongolsko, Ulan-Batar, šachovnica 64 poličok, kontinent nie je Arktída.
Postava Esmeraldy trpela slepotou. Dám na povedu. Slepotou. Ona mi slepotou. Ayrton Senna je pretekár, Formula 1. Dažďovka. My som dal, že obručkavce. Portugalská vlajka červená a zelená, to som už mal. Denný limit, neviem, či tam dojdem. Tri čiarky. Tri čiarky sú O. Tri čiarky sú O. Najväčšia krajina, oblasť Česná povedu. Beskydy, najväčšia chránená krajina oblasť Beskydy. Čím dvíhame automobil? Heverom. Hlavné mesto Grécka, Atény. Hlavné mesto štátu Alabama. Neviem prečo. Lakama, Montgomery a dá. Aj to dám. Alabama, Montgomery. No a toto. Tu som ten princíp nenašiel. 5, 6, 3. Násobil 30, 90. 4, 3, 12, 24. Možno tam bola štvorka, alebo nič. Dáme na povedu. Štvorka. Je tam štvorka, keď sa ma spýtate prečo, to stále neviem. Dvojka, štvorka. Mám dokopy vydala túto šesku. Toto dá dokopy trojku. Neviem. Neviem, neviem. Leonardo da Vinci by som dal Taliansko. Hlavné mesto Španielska je Madrid. Dobre, ešte si aj roztočíme. Krušný hora sú známe Uranové bandy Jachymov. Blodisko je na Pečine. Najpočetnejší dal by som, že hmyz. Opäť si natočíme. Dosiaľ som denný limit, bol som ho s jedným životom, takže maximálna spokojnosť.